Ahojte, takže dneska som spravila rýžu. Tak nevarím často, ale tak podarila sa. A vyzerá super. Opláchneme rýžu, umyjeme si ju. Tak toho preplachujeme rukami. Nakrájame si cibulu, a vy môžete aj na drobnejšie, ja som nakrájala trochu na väčšie. Veď ona sa spení, tá cibula. A tak toho krájame. A teraz klasicky na kocky ho pokrajame. Cibulu dáme speniť na oleji, ale dajte toho oleja menej. Ja som to trochu prehnala s tým olejom. Do hrnca dáme umytú rýžu, prepláchnutú. A tak toho nasypeme do hrnca. No ja som jej dala viacej tej ryže, tak to trošku trvalo, kým som ho tam dala do toho hrnca. No a presne tu máme, že musíte dať menej toho oleja, proste ja som to trochu prehnala. No tak opražíme rýžu na oleji. A na tej cibulke, ktorú sme si tam pridali. Vodou zalejeme rýžu v hrnci, ale tak, aby to bolo akurát. Nepreháňajte to s tou vodou. Rýžu máme zaliatú vodu v hrnci. Teda v hrnci máme zaliatú rýžu. Tak, opravím sa. A necháme ho variť, tú rýžu.